predchádzajúcich dvoch videách sme si riešili a rozoberali problém, ktorý Bitcoin rieši, a ním je obmedzené množstvo, respektíve neobmedzené množstvo peňazí, ktoré aktuálne používame. V predchádzajúcom videu sme si aj spomínali zároveň súkromie, aspekt súkromia, kedy je fajn si možno zvážiť, akým spôsobom Bitcoin nakupujeme tak, aby sme zostali pokiaľ čo možno najviac anonymní. V tomto videu si ukážeme, ako si nastaviť hardwareovú peňaženku Trezor, ako si nastaviť seed, ako si ho zabezpečiť, ako si nastaviť passphrase a zároveň si ukážeme aj, ako vyzerá prostredie priamo Trezor Suite, čo je aplikácia, cez ktorú spravujeme náš Trezor. Na úvod by bolo dobre možno ešte povedať, akým spôsobom delíme bitcoinové peňaženky. Vo všeobecnosti poznáme dva typy peňaženiek. Prvé sú tzv. Hot wallets a druhé sú cold wallets. Týmto termínom označujeme peňaženky, ktoré sú aktuálne pripojené na internet alebo teda majú k nemu prístup. Zväčša tieto peňaženky máme nainštalované v našom smartfóne a označujeme ich ako tzv. Softverové peňaženky. Cold wallets ale naopak, napríklad ako tento Trezor, sú peňaženky, ktoré sú samostatné zariadenia a ich úlohou je, aby tvoj privátny kľúč, alebo teda kľúč k tvojim bitcoinom, bezpečne a offline uchovávali práve vo svojom úložisku. Týmto vieme zamedziť rôznym hackerským útokom a rôznym útokom, cez ktoré by mohol hacker práve extrahovať tvoj seed a tým pádom ukradnúť tvoje bitcoiny. Keby sa teraz pýtal, že ktorú peňaženku použiť, vo všeobecnosti je dobré odporúčanie držať si napríklad v softverovej peňaženke toľko bitcoinov, koľko by si bol ochotný si držať aj vo svojej fyzickej peňaženke. To znamená, že pokiaľ by si ju stratil alebo by ti ju niekto náhodou vyhekoval, tak prídeš len o také množstvo, o ktoré si ochotný prísť. V hardwareovej peňaženke alebo v tzv. Tej cold wallet, ako je napríklad Trezor, tam už si môžeš odkladať väčšie sumy a bezpečne si sporiť v horizonte niekoľkých rokov. V balení, ktoré nám prišlo, nájdeme samotný Trezor, dva papieriky na zapísanie si svojho seedu alebo svojej zálohy, zopár nálepiek, USB-C, USB-C kábel a zároveň krátky manuál a pokyny k prvotnému nastaveniu. Prvotné nastavenie prebieha tak, že si vezmeme kábel, ktorý sme dostali k nášmu balíčku, jeden koniec si zapojíme do nášho Trezoru a druhý zapojíme do nášho laptopu. Pokiaľ by si nemal vo svojom počítači USB-C konektor, odporúčam využiť napríklad kábel k nabíjaniu tvojho smartfónu, ktorý bude mať pravdepodobne koncovku USB-A, alebo teda klasické takéto veľké USB, a koncovku USB-C, ktorú budeš dokázať zapojiť do Trezora a USB-A do počítača. Poďme si teda pozrieť, ako si prakticky nainštalovať a nastaviť Trezor v aplikácii Trezor Suite. Ako prvé navštívime web stránku trezor.io/start. Na tejto web stránke si vieme stiahnuť software, cez ktorý budeme ovládať náš Trezor. Kliknutím na tlačítko Download for Desktop sa ti stiahne verzia pre tvoj počítač, ale keď si klikneš na túto šípku, vieš si rozkliknúť konkrétne, pre ktorý model si chceš stiahnuť Trezor Suite. Či už to je MacBook, alebo Windowsový počítač, alebo Linuxový počítač, alebo aj na smartfón iOS, Android. To si takisto ukážeme. Aktuálne si my stiahneme verziu pre MacBook Air M1. Software si stiahneme, behom chvíľky by sa nám mal stiahnuť. Keď sa nám stiahne, tak si ukážeme inštaláciu. Proces inštalácie sa môže líšiť v závislosti od zariadenia, na ktorom sa nachádzaš, ale vo všeobecnosti sa jedná o veľmi jednoduchý postup, kedy si len stačí stiahnuť teda inštalačný software, kliknúť na tlačítko súhlasím s obchodnými podmienkami a následne už len nainštalovať samotnú aplikáciu. Na systémoch macOS vyzerá inštalácia veľmi jednoducho a v podstate ide len o potiahnutie tejto ikonky do sekcie aplikácie. No a keď už máme v podstate stiahnutú našu aplikáciu Trezor Suite, tak ju tuto aj nájdeme v aplikáciách. Po spustení aplikácie Trezor Suite na systémoch macOS sa ešte systém opýta, či teda chceme otvoriť aplikáciu, chceme ju otvoriť. A už nás víta prostredie Trezor Suite. A ako prvé môžeme teda potvrdiť zber anonymných dát, je to v podstate dobrovoľné, je to na tebe, či si zvolíš áno alebo nie.
Následne sa dostávame na obrazovku, kde sa nás v podstate Trezor Suite pýta, aby sme skontrolovali všetky dôležité veci. Jednou z tých najdôležitejších je teda, že sme nakupovali Trezor od dôveryhodného predajcu alebo od samotnej firmy Trezor, čo ja odporúčam. Link nájdeš aj takisto pri videu. Zároveň, ako sme mohli vidieť pri odbalovaní, tak konektor, kde je v podstate, ktorý má teda na sebe Trezor, mal by byť prelepený pečaťou a určite si skontroluj, či túto pečať má aj tvoj Trezor. Nakoniec treba teda skontrolovať, že či balík, v ktorom Trezor prišiel, bol nepoškodený a či je všetko tak, ako má byť. Pokiaľ áno, tak môžeme prejsť na nastavovanie Trezora, pokiaľ nie, môžeme kliknúť na tlačítko I have doubts a môžeme teda kontaktovať podporu Trezoru. Keďže všetko bolo v poriadku, tak klikám na tlačítko Setup my Trezor. Následne sa teda dostávame ku kroku inštalácie firmwareu. Firmware je software, ktorý beží na tvojom Trezore a teda pri vždycky prvom nastavovaní Trezor nás teda požiada o nainštalovanie aktuálnej verzie firmwareu. Klikneme na tlačítko Inštalovať firmware. Tento proces zabrie pár sekúnd, maximálne pár jednotiek minút. Keď už je teda firmware nainštalovaný, tak samotný Trezor sa ešte reštartuje, aby sa teda aj aplikovala táto aktualizácia alebo inštalácia nového firmwareu. A zároveň sa nás tuto už pýta, či teda chceme ešte raz povoliť pripojenie príslušenstva, dáme povoliť. Proces inštalácie pri Windowse bol veľmi podobný, takže tuto nie je žiaden problém. Ako môžeme vidieť, tak samotný firmware už bol aktualizovaný, tu si môžeme pozrieť, že aké sú novinky v danej aktualizácii. Klikneme na tlačítko Pokračovať. V tomto kroku Trezor skontroluje teda, že či je všetko v súlade s kostolným poriadkom a teda, že či Trezor nebol nejakým spôsobom modifikovaný alebo nejakým spôsobom upravený. A teda Trezor teda skontroluje teda, že či je čip aj všetky vnútornosti Trezoru správne teda nakonfigurované. Teraz klikneme na tlačítko Potvrdiť alebo teda povoliť túto kontrolu na našom Trezore. A samozrejme aplikácia nám už píše, že Trezor je v poriadku, pokiaľ by nebol, tak budeme riešiť ďalej, ale pokiaľ si objednával Trezor z oficiálnej web stránky, tak všetko by malo byť v najlepšom poriadku. Teraz nám Trezor ukáže, alebo nás naučí, ako manipulovať s našim novým zariadením Trezor. Zariadenie Trezor, konkrétne model Trezor Safe 3, disponujeme dvoma tlačidlami hardwareovými a teda nimi ovládame celý Trezor. Ako prvé nám teda Trezor píše, že tlačítkom doprava sa vieme posunúť doprava, tlačítkom doľava sa vieme posunúť doľava. Podržaním overujeme dôležité akcie a zároveň pokiaľ by sme mali náhodou veľa textu na obrazovke a celý by sa nám nemestil ako keby na zobrazenie, tak pravým tlačítkom vieme ako keby scrollovať a posúvať sa nižšie. A ľavým tlačítkom vieme ísť späť hore. Zároveň klikneme na Pokračovať. A teda pokiaľ by sme napríklad posielali bitcoinovú transakciu alebo robili nejaké dôležité kroky, tak vtedy od nás Trezor chce, aby sme stlačili obe tlačítka naraz, ako keby také potvrdenie. Trezor nám napísal teda, že návod bol dokončený, tutoriál bol dokončený a môžeme kliknúť pravé tlačítko Pokračovať. Zároveň nám teda aj na počítači aplikácie Trezor píše, že všetko je dokončené v rámci tohto tutoriálu. Teraz sa nás v tomto kroku Trezor pýta, teda, že či chceme vytvoriť novú peňaženku alebo obnoviť už starú peňaženku. Pokiaľ by sme mali napríklad predchádzajúci Trezor a chceme obnoviť, tak klikneme na tlačítko Recover Wallet, ale keďže my sme si Trezor ešte len teraz kúpili a zaobstarali, tak klikneme na tlačítko Create New Wallet. V tomto momente sa nás Trezor pýta, či chceme vytvoriť tzv. Štandardnú zálohu alebo chceme vytvoriť šamírovú zálohu. O čo ide a v čom je rozdiel? Štandardná záloha je zoznam 12 slov, tzv. seed, ktorý si treba bezpečne uchovať, oddelenie ideálne od samotného Trezoru a vďaka tomuto seedu máme prístup k našim bitcoinom, pokiaľ by sa niečo napríklad stalo s našim Trezorom. Je to tzv. Záloha. Pri Shamir backupe alebo pri Shamirovej zálohe nám Trezor vygeneruje viac ako jednu zálohu, povedzme 3 alebo 5, alebo koľko si nastavíme. A zväčša pri obnove Trezoru by sme potom využili napríklad číslo menšie, ako sme si nastavili týchto záloh. To znamená, že keby si nastavíme 3 zálohy, tak pri obnove Trezoru nám stačia 2. Pokiaľ si nastavíme 5, tak nám stačia 3. V podstate prečo je tento proces alebo táto Shamirová záloha dobrá? Ide o to, že eliminujeme tzv. Single bot of failure alebo nejaký centrálny bod zlyhania. Keby sme mali štandardný seed, ale ho prídeme a stratili by sme náš Trezor, tak sme pravdepodobne stratili aj naše bitcoiny, čo je veľmi, veľmi vážna vec.
Pokiaľ by sme mali ale napríklad šamírový backup a mali by sme napríklad 5 záloh a z toho povedzme jednu stratíme, máme 4 zálohy a 3 z nich potrebujeme na to, aby sme obnovili naše bitcoiny v novom trezore, povedzme. To znamená, že šamírový backup ako keby rozloží to riziko a eliminuje to riziko na čo najnižšiu hodnotu, ale teda pokiaľ nechceme mať starosti možno s viacerými seedmi, tak vieme pokračovať štandardnou zálohou. Pre demonštráciu, čo je najjednoduchšiu, si teraz volíme štandardnú zálohu. Teraz dôležitý krok vytvárania peňaženky. Na našom trezore nám teraz trezor píše, teda, že či súhlasíme s obchodnými podmienkami a keď klikneme na šípku dole, následne klikneme na tlačítko Create Wallet. V tomto momente nám trezor vygeneruje našu peňaženku a zároveň nám teda ukáže a vygeneruje aj seed, teda túto zálohu. Na počítači môžeme vidieť, že your wallet is almost ready, čiže peňaženku už máme takmer hotovú, ale čo ešte potrebujeme je vytvoriť backup, alebo teda túto zálohu. Klikneme na tlačítko Create Backup, teraz veľmi dôležitý bod. Zálohu, ktorú nám trezor vygeneruje, alebo tento seed phrase, nikdy a zo žiadnych okolností nedávame do digitálnej podoby, napríklad do nejakej poznámky na mobil, alebo že si to prepošleme na Messenger, alebo čokoľvek podobné. Vždycky si ho dobre odložíme a zabezpečíme, ideálne na nejaké geograficky odlišné miesto oproti nášmu trezoru a zároveň s nikým tento seed nezdielame. Nezdielame ho ani s trezorom, nezdielame ho ani s kamarátmi, nechávame si ho iba sami pre seba. Keď potvrdíme všetky 3 kroky, alebo že sme boli oboznámení so všetkými 3 bodmi, klikneme na tlačítko Begin Backup, alebo teda, že chceme započať teda tvorenie zálohy. Teraz sa presunieme opäť na náš trezor a keďže sa jedná o dôležitý krok pri zakladaní vlastne nášho trezoru, tak teda klikneme, že OK, I understand, že rozumieme, že nebudeme opäť vytvárať nejaké digitálne podoby našej zálohy. Následne sme sa už teda presunuli ku samotným 12 slovíčkam, ktoré nám trezor vygeneroval. V tomto momente je veľmi dôležité, aby sme si vzali ceruzku a papier a zapísali si týchto 12 slov napríklad na tento recovery seed, ktorý nám prišiel v našom trezore. Klikneme na tlačítko Show Words a trezor nám postupne začne ukazovať 12 slovíčok, ktoré si potrebujeme v danom poradí zapísať práve na náš papierik, ktorý sme dostali s našim trezorom. Keď už máme teda vytvorený a zapísaný náš seed, následne treba kliknúť na tlačítko, alebo teda podržať pravé tlačítko na konfirmáciu a potvrdenie, že teda seed sme si zapísali. V tomto momente ešte trezor skontroluje, či máme dobre zapísaný a v dobrom poradí náš seed, a to tým spôsobom, že overí postupnosť, ktorú sme si zapísali slovíčka. Poďme si to ukázať. Klikneme na tlačítko Continue a trezor sa nás pýta, vyber druhé slovíčko, alebo Select Second Word. Pozrieme sa na náš seed, zistíme, že druhé slovíčko je glare. Tu je dobre spomenúť, že trezor sa nebude pýtať vždy konkrétne na druhé, 6. alebo 10. slovo, ale vždy sa bude pýtať na rozdielne slova. To znamená, že teraz sa nás pýta na 6. slovo a zvolíme príslušné 6. slovo. Následne sa pýta na 11. slovo a zvolíme príslušné 11. slovo. Pokiaľ sme teda všetko urobili správne, trezor nám píše success, a teda úspešne sme teda vytvorili a verifikovali náš seed alebo našu zálohu. Pokiaľ by si urobil nejakú chybu, tak tento proces verifikácie a zapisovania seedu prebehne ešte raz. A trezor nakoniec píše, že záloha je dokončená, bezpečne si ju ulož. Výborne. Keď už máme teda nastavenú našu zálohu, tak aplikácia Trezor Suite na počítači nám napíše teda, že tvorba zálohy k peňaženke bola dokončená a môžeme práve prejsť k vytvoreniu PIN kódu. PIN kód slúži na to, aby ochránil neoprávneného užívateľa k manipulovaniu s tvojim trezorom. To znamená, že pokiaľ niekto našiel tvoj trezor a pripojil by ho do počítača, tak aby mohol manipulovať v podstate s tvojim bitcoinom alebo s tvojimi bitcoinmi, tak potrebuješ ešte zadať PIN kód. Naopak seed alebo záloha slúži na to, že pokiaľ by sme prišli o trezor, aby sme si vedeli obnoviť naše bitcoiny. Čiže poďme teraz nastaviť PIN kód. Opäť túto akciu treba potvrdiť na trezore, teda že chceme si nastaviť PIN kód. Trezor nám následne píše, že PIN kód by mal mať dĺžku 4 až 50 teda čísel. Ideálne, alebo ja odporúčam, je nastaviť si minimálne 8 čísel. Samozrejme je to na tebe, či sa nastaví 4 alebo 50.
ale minimálne teda 8 je za mňa veľmi dobrá možnosť. Nastavíme si teda teraz náš PIN kód. Tento PIN kód si takisto je dobre zapísať. Kľudne môže byť na ten istý papierik ako seed, ale zároveň teda je dobre si aj tento PIN kód veľmi bezpečne uschovávať. Zvolíme si teda náš PIN kód. PIN kód si volíme tak, že sa pohybujeme ľavým a pravým tlačítkom po trezore a následne, keď chceme zvoliť konkrétne číslo, tak obidvoma tlačítkami potvrdíme. Trezor nám zároveň aj hore píše teda, že ktoré číslo sme aktuálne zvolili. Keď už máme teda nastavený náš PIN kód, tak v tomto bode klikáme, môžeme ešte kliknúť na tlačítko Show, teda že nám Trezor ukáže náš PIN kód, potvrdíme, že sme ho zadali správne, následne klikneme na tlačítko Enter s tlačením oboch tlačidiel. Teraz ešte skontrolujeme teda PIN kód a zadáme ho opäť ešte raz. Keď sme správne zadali PIN kód, Trezor nám teda napíše, že spracováva a následne 5 sekúnd a následne napíše, že všetko bolo teda, PIN kód bol zapnutý a nastavený správne. V aplikácii na našom Trezor Suite na počítači vidíme, že PIN kód teda bol nastavený a teda PIN kód je dobre si zapísať a používame ho za každým, keď chceme pripojiť náš Trezor k počítaču. Následne sa dostávame k bodu, kedy si nastavujeme coiny, ktoré chceme mať v peňaženke dostupné. Tu je dobre povedať, že tieto coiny sú behom celej doby používania Trezoru vždycky potom aj meniť, aj potom, čo dokončíme toto nastavenie. Čiže vieš si vyklikať coiny, ktoré chceš ako nejakým spôsobom správať vo svojom Trezore. Ja odporúčam nastaviť si Bitcoin, keďže riešime Bitcoin. A pokiaľ teda máš záujem si nastaviť nejakú inú kryptomenu, tak tuto je práve tá možnosť. Pokiaľ máme zvolené všetky kryptomeny, ktoré si chceme nastaviť a nahrať do Trezoru, klikajme na zelené tlačítko Complete Setup. Následne nám teda Trezor už úspešne píše, že nastavenie bolo kompletne dokončené a v tomto bode si ešte môžeme upraviť meno Trezoru, napríklad na Bitcoinová. Môžeme teda použiť, bohužiaľ, len znaky bez diakritiky, takže Bitcoinová škola, dáme Edit Name a zároveň tento krok treba takisto potvrdiť na Trezore. A následne si ešte môžeme zmeniť napríklad ikonku nášho Trezoru z týchto, ktoré aktuálne Trezor Suite ponúka. Pokiaľ máme teda všetko prispôsobené, nastavené podľa našich predstav, klikneme na tlačítko Access Suite. A gratulujem, v tomto momente už máme nastavený kompletne náš Trezor. Ešte ale teda predtým sa vidíme teda, že nás vybehlo okienko, kde je napísané Select Wallet Type. A v tomto bode si vysvetlíme, čo znamená passphrase. Passphrase je dodatočné slovo k tvojmu seedu, ktoré si vieš založiť alebo teda vytvoriť. V tomto prípade by sa jednalo 13. slovo, pokiaľ by si mal starší Trezor, ktorý vygeneruje seed s 24 slovami, tak by to bolo 25. slovo. A teda vždycky si pridáš teda toto dodatočné slovo na to, aby si zvýšil svoju ochranu. Toto dodatočné slovo slúži ako zvýšená ochrana k tvojmu základnému seedu a v praxi ide o to, že pokiaľ by niekto získal neoprávnene alebo by si dostal tvoj seed do rúk človeku, kde by sa nemal dostať, tak pokiaľ je tento seed nahrá do Trezoru alebo do nejakej peňaženky a chcel by si obnoviť tvoje bitcoiny a ukradnúť ich, tak stále sa k nim nebude vedieť dostať, lebo nebude poznať tvoje 13. alebo 25. slovo. Tuto je ale dobre zmieniť, že je veľmi dôležité si skontrolovať dobre každý znak nastavovania, počas nastavovania teda tvojej tajnej peňaženky alebo passphraseu, pretože či by si tam napríklad dal namiesto bodky čiarku alebo by si dal veľké a malé písmeno by si vymenil, všetko je iná peňaženka, iný podúčet. To znamená, že týchto podúčtov, týchto passphrasov vieš mať kľudne viac. Môžeš mať povedzme napríklad, že súkromný bitcoin alebo manželka alebo deti a vieš takto ako keby sporiť bitcoiny pre každého v oddelenej peňaženke. Povedzme, že teda my teraz zvolíme passphrase Bitcoinová škola. Tuto si ešte môžeme skontrolovať, či sme neurobili žiaden preklep. Samozrejme, tuto odporúčam si zvoliť aj kombináciu čísel a veľkých a malých písmen. A úplne najzákladnejšie je, aby si tento passphrase dobre zabezpečil, ideálne mimo tvojho základného seedu alebo tvojej zálohy. V prípade, že teda by si stratil alebo by si nejakým spôsobom zabudol tvoj passphrase, tak však bitcoinom nedostaneš. Čiže veľmi dôležitý krok a treba si dávať pozor, aký passphrase si volíme. Následne, keď sme zadali tento passphrase, tak Trezor nám píše, že môžeme sa dostať do našej skrytej peňaženky a tuto opäť treba potvrdiť passphrase na Trezore. Trezor nám aj napíše na svojej obrazovke teda konkrétny passphrase, ktorý sme zadali a pokiaľ sedí, tak klikne na Confirm. Teraz Trezor kontroluje ako keby stav
alebo balance, ktorý nám ostal na našich účtoch. A v tomto momente nám Trezor píše, teda, aby sme potvrdili, že daný passphrase alebo daný podúčet, ktorý sme si vytvorili, je zatiaľ prázdny. Toto je dôležité z toho dôvodu, že pokiaľ by si už mal na nejakom svojom podúčte s passphraseom nejaké bitcoiny uložené a chcel by si sa do nich dostať a urobil by si nejaký preklep, tak tuto ťa Trezor upozorní, že pozor, urobil si nejakú chybu, keďže passphrase alebo podúčet, na ktorý sa chceš dostať, je prázdny. V tomto momente ale my vieme, že tento passphrase prázdny je a nastavíme si teda opäť, zadáme náš passphrase a potvrdíme ho. Opäť potvrdíme na Trezore. Keď si klikneme sem vľavo hore, tak vidíme teda, že máme náš Trezor, ktorý sme spomenuli Bitcoinová škola, pripojený a zároveň tu vidíme aj náš passphrase alebo našu skrytú peňaženku. Tu si vieme potom aj premenovať podľa našich predstav a potreby. Samotný Trezor Suite je veľmi jednoduchý na používanie, ako môžeš vidieť. V podstate máme tu dve základné kolónky, dashboard a accounts. V položke accounts spravujeme naše aktuálne účty k danej bitcoinovej peňaženke. Pozor, ale toto je veľmi dôležité upozorniť, pokiaľ sa nachádzame v našej skrytej peňaženke, tak spravujeme účty pre našu skrytú peňaženku. Preto pokiaľ by sme chceli spravovať napríklad účet v základnom štandardnom účte bez passphraseu, alebo teda bez tohto 13. slova, tak tuto treba kliknúť na tlačítko eject alebo vysunúť a v tomto bode sa teda nachádzame v našej štandardnej peňaženke. V tomto bode sa teda nachádzame v našej štandardnej peňaženke, ako môžeme vidieť, a tu si takisto teda spravujeme naše účty. V našom základnom účte Bitcoin 1, ktorý samozrejme vieme premenovať podľa predstav a podľa našich potrieb, napríklad BTC automat, pokiaľ by sme teda mali kryptomeny alebo Bitcoin z Bitcoinového automatu. A následne tuto vieme Bitcoin príjmať, odosielať, takisto aj kupovať. Samotný proces odosielania a príjmania transakcií si ukážeme v nasledujúcom videu, kedy budeme nakupovať Bitcoin cez Bitcoinový automat. Pre toto video je to všetko. V tomto videu sme si nastavili náš nový Trezor, ukázali sme si, ako si zabezpečiť našu backup, našu zálohu, nastavili sme si PIN kód a nakoniec sme si ukázali, čo je to passphrase, teda 13. alebo 25. slovo, ktoré pridávame k nášmu základnému backupu alebo nášmu základnému seedu. Zároveň veľmi odporúčam raz za mesiac, 2-3 maximálne si Trezor vyťahnúť z nášho bezpečného úložiska, zapojiť si ho do nášho laptopu alebo do nášho zariadenia a prebehnúť si ešte raz ako keby proces zadávania PIN kódu, potenciálne passphraseu a oboznámenia s celkovo s prostredím Trezor Suite. Je to dobré, pretože pokiaľ si Trezor teraz napríklad nastavíme a najbližšie budeme s ním pracovať povedzme o 5-10 rokov, môžeme zabudnúť niektoré kroky a praktiky, ktoré sme sa teda naučili a odporúčam teda si tento proces trénovať aspoň v intervale 3 mesiacov. Ďakujem za dopozorenie tohto videa. V nasledujúcom videu si ukážeme, ako si posielať a príjmať transakcie cez Trezor Suite a ukážeme si, ako si nakúpiť Bitcoin cez Bitcoinový automat.